sa vám niekedy, že ste nešli von, odmietli pozvanie alebo ste neustále hľadali toaletu, pretože ste sa báli, že neudržíte moč? Pre mnohé ženy sa tieto obavy stávajú súčasťou každodenného života a priamo ovplyvňujú ich slobodu, sebavedomie i celkovú kvalitu života. Práve preto som sa rozhodla bližšie pozrieť na Bladder Health. Analyzovala som informácie od výrobcu a snažila som sa pochopiť, ako tento doplnok navrhnutý na podporu zdravia močového mechúra a močových ciest v skutočnosti funguje. Podľa výrobcu bol Bladder Health vyvinutý na báze zmesi prírodných extraktov a starostlivo vybraných probiotických kmeňov, ktoré pomáhajú udržiavať rovnováhu mikrobiómu v močových cestách. Zloženie je zamerané na podporu správnej funkcie močového mechúra, čím zvyšuje pocit pohodlia a istoty pri každodenných činnostiach. Ďalším zaujímavým aspektom je, že jednotlivé zložky boli vybrané tak, aby pôsobili synergicky, pomáhajú vyrovnávať bakteriálnu flóru a podporujú zdravie močových ciest. Výrobca uvádza, že táto kombinácia predstavuje praktický a prirodzený spôsob dlhodobej starostlivosti. Bladder Health navyše neobsahuje žiadne stimulanty ani geneticky modifikované zložky. Jeho užívanie je veľmi jednoduché, stačí užiť jednu kapsulu denne a zapiť ju vodou, takže ho ľahko začleníte do svojho denného režimu, aj keď máte nabitý program. Ak hľadáte spôsob, ako lepšie podporiť zdravie svojho močového mechúra a chcete vyskúšať prírodnú alternatívu, Bladder Health stojí za zváženie. Treba však pamätať na to, že každý organizmus je iný, výsledky sa môžu u jednotlivcov líšiť a zvyčajne závisia od pravidelného užívania a individuálneho životného štýlu. Na záver mám pre vás dôležité upozornenie. Keďže Bladder Health vzbudil veľký záujem, objavili sa na internete aj neoficiálne stránky a reklamy. Aby ste predišli riziku kúpy falzifikátu, odporúčam nakupovať výhradne prostredníctvom oficiálnej webovej stránky, na ktorú nájdete odkaz v popise tohto videa. Ak sa chcete dozvedieť všetky podrobnosti o zložení, spôsobe užívania a informáciách od výrobcu, navštívte oficiálny odkaz v popise. A ak ste už Bladder Health vyskúšali, podeľte sa o svoje skúsenosti v komentároch. Vaša spätná väzba môže pomôcť ostatným, ktorí pred rozhodnutím o kúpe hľadajú ďalšie informácie.